Takže chcem vás privítať znova pri ďalšej časti tohto podcastu, ktorý organizuje spoločnosť VIC Global Europe. A dnes budeme mať znova rozhovor s Petrom Soldánom, ktorý je spolumajiteľom tejto danej spoločnosti a budeme sa baviť o tom, čo nás čaká ďalej. Takže ahoj Peťo. Ahoj Marcel. Dobre, dneska je tá téma tak možno čisto investičná a tým, že ty si človek, ktorý v podstate do investícií už dlhodobo robí 20 rokov, mňa sa tiež nejakým spôsobom dotkli, tak dneska sa budeme baviť na tému toho, že aké máte plány, by som to povedal, do budúcnosti, pretože ste založili spoločnosť v Londýne, ktorá teda predáva alebo predávate akcie, kde sa majú možnosť akcionári alebo investori podielať priamo na výnosoch spoločnosti ako takej. A mňa by teda zaujímalo, že dobre, v tých predošlých podcastoch sme si povedali, že čo to znamená a teraz, že a čo s tým ďalej. Čo môžu tie akcionári očakávať? Jasné. Čo máte pre nich pripravené? Tak investori v zásade sa vždy pýtajú na tri veci stále dokola. Výnos, riziko a likvidita. Niekoho zaujíma viac jedna vec, niekoho iného druhá vec. Každopádne s tou likviditou sme od začiatku plánovali, že ju zabezpečiť nejakým veľmi jednoduchým spôsobom, pretože robiť spätný odkup akcií, ako máme uvedené v zmluvách, nie je celkom jednoduché, pretože musí tam byť nastavené cash flow nielen na rozvoj firmy a výrobu šperkov a podobne, ale musíme myslieť aj na to, že sem tam nejaký investor proste potrebuje tie peniaze naspäť a to nie je z pohľadu biznisu ako keby rozvoja firmy, hlavne v tej nábehovej fáze, kedy sa dynamicky rozvíja, to nie je ako keby zaujímavé pre firmu alebo výhodné pre firmu takýmto spôsobom zabezpečovať likviditu. Čiže my sme od prvého počiatku mali naplánované, že pôjdeme na burzu a prostredníctvom burzových obchodov sa budú predávať akcie. Čiže tí, čo dneska kúpia akcie za nominálnu hodnotu, tak v priebehu pár rokov si môžu otvoriť účet v banke alebo u obchodníka s cennými papiermi, kde sa im zalistujú do ich majetkového účtu akcie našej spoločnosti a prostredníctvom burzových obchodov normálne ich kedykoľvek môže zlikvidniť. Čiže tak ako dneska sa predávajú akcie Coca-Coly alebo BMW, že jednoducho dáte enter, predáte alebo dáte enter, nakúpite a máte v portfóliu alebo ste predali z portfólia, tak toto isté chceme, aby mali takúto možnosť aj naši akcionári a preto pripravujeme aktívne zalistovanie našich akcií na burzu. Čiže to je taký ten plán dlhodobý a na tom sme aktívne začali pracovať. Čo to znamená vlastne? Čo to znamená pre toho akcionára, ktorý tam je dnes a čo to bude znamenať pre akcionárov, ktorí chcú prísť akože do budúcnosti do vašej akože spoločnosti a nakúpiť si teda? Sú tam ako keby dve také stránky veci. Pre nás to znamená množstvo roboty, lebo na burzu zalistovať akcie znamená, že musíme všetko v našej firme robiť transparentne, musíme tam mať auditované účtovné závierky a tak ďalej. Z pohľadu náročnosti registrácie na burzu sa to javí, že taká najschodnejšia cesta v rámci Európy je zalistovanie na Varšavskej burze. Čiže tam sme oslovili ľudí, s ktorými to celé zabezpečujeme. Dostali sme odtiaľ dve ponuky, že môžeme ísť ako keby na dva trhy obchodovateľné s akciami. Pomáha nám vyhodnotiť tieto ponuky bývalý generálny riaditeľ Bratislavskej burzy, aby sme čo najlepšie nastavili tento proces. No a potom títo akcionári, ktorí teraz vstúpili do našej spoločnosti, budú mať o mnoho lepšiu likviditu, o mnoho ľahšiu dostupnosť k svojim peniazom. Čiže keď niekto teraz kúpil, 10 000 akcií našej spoločnosti a povie, že 1000 akcií chcem predať, tak je to v podstate na 2 kliky na počítači a peniaze má v priebehu pár sekúnd alebo pár minút na účte. Takže to je jeden taký benefit. A druhý benefit je, s ktorým môže počítať, je nárast hodnoty akcií. Mohol by niekto namietať, že jasne, že keď sa zalistujú akcie na burze, tak môžu samozrejme aj klesnúť, tak prečo zrovna my čakáme, že by mali ísť hore? Tá odpoveď je relatívne jednoduchá. Každá akcia, keď sa vyhodnocuje, že či je podhodnotená alebo nadhodnotená, tak sa dáva do pomeru výška dividendy, ktorá sa zarobila voči cene akcií.
A tento pomer za uplynulé 2 roky máme vysoko nadštandardný. My sme tam mali prvý rok cez 33%, druhý rok cez 15%. A to ešte pôsobíme len relatívne na chudobných trhoch, čiže sme tu v Bratislave, plus nejaké menšie aktivity sme uskutočnili v Prahe, ale ten profit sa stále realizuje na relatívne chudobnom trhu. My tým, že chceme ísť do bohatých regiónov, čiže otvoriť v priebehu tohto a budúceho roku v arabskom svete nejaké 2-3 showroomy, tam očakávame, že ten profit bude ešte výrazne vyšší a tým pádom pomer dividenda voči cene akcií bude o mnoho zaujímavejšia. To ale v praxi znamená, že pokiaľ dneska niekto nakupuje akcie za 100 eur, čo je nominálna hodnota, a dividenda by sa ustálila po, teraz nehovoríme o budúcom roku, ale o horizonte povedzme 5-10 rokoch, keď otvoríme 20-30 showroomov v bohatých regiónoch, tak sa môže vyštverať kľudne aj na výšku 100% voči nominálnej hodnote akcií, ktorá je dnes. Čiže kým bude táto firma fungovať, teraz budem trošku že prehnane optimisticky, môže sa stať, že dividenda bude vo výške 100% investícií a to na x rokov dozadu, kým bude držiteľom akcií, tak ich bude stále mať takýto vysoký profit. To sa ale nemôže stať novým investorom, ktorí nakúpia akcie po kotovaní na burze, pretože tá trhová cena zohľadní výšku dividendy, čiže tá cena akcií prudko stúpne a potom tí investori, ktorí vstúpia do akcie cez nákup akcií cez burzu, tak už budú mať povedzme štandardný profit ako akcionári hoci ktoré inej zabehnutej spoločnosti, že sa bude pohybovať niekde medzi 8-10% a takto. Čiže tí akcionári, ktorí nakupujú za nominálnu hodnotu a budú držať akcie potom vo veľmi vysokej hodnote, môžu kedykoľvek vystúpiť s obrovským profitom aj na samotnej hodnote ceny akcií. Čiže nielen profit z dividendy, ale pokiaľ si povedia, že už nechcem, lebo, tak môžu zrealizovať obrovský profit aj na cene samotnej na vývoji ceny akcií. Toto není nejaký sci-fi príbeh, ktorý by sa nikdy v histórii nestal. To na Slovensku máme napríklad takýto extrémny prípad práve v súvislosti s Tatra bankou, kedy umožnili menším investorom, aby nakúpili akcie Tatra banky. Tie akcie Tatra banky v priebehu času výrazne narastli, ale tí prvotní investori majú výrazne vyšší výnos voči nákupu akcií, ako tí akcionári, ktorí vstúpili do toho biznisu o niekoľko rokov neskôr. A rovnaký máme celosvetovo známy príbeh investície do spoločnosti Apple. Tí investori, ktorí investovali v čase, keď boli v garáži v úvodzovkách a začínali tento biznis a nakúpili podiel v tejto spoločnosti, tak voči hodnote akcií, ktoré má na burze dnes, tak to sú stovky násobkov v podstate hodnoty akcií vtedy a dnes. Čiže nerozprávame o tom, že čo sa nikdy nestalo, ale tých príbehov nie sú 2, ale tých sú naozaj stovky, že ak do spoločnosti investuje človek v čase, kedy je to startup, tak má o mnoho väčšiu šancu na dlhodobé dividendové zisky v mimoriadne nadštandardných profitoch v porovnaní s tým, ako keď nastúpite už do zabehnutej spoločnosti, ktoré je na trhu desiatky rokov, tak ten profit je tam potom výrazne nižší oproti prvotným investorom. Je to atraktívne. Ak sa chcem spýtať, teda investor, ktorý vstupuje v podstate do vašej spoločnosti a nakupuje akcie, tak už v tých predošlých dieloch to odznelo, že má nárok na výnos z celej aktivity, ktorú robí spoločnosť. Sú tam aj nejaké aktíva v tej spoločnosti, alebo ako toto je vymyslené? V tejto chvíli my nenakupujeme nejaké nehnuteľnosti do nášho portfólia. My tie peniaze, ktoré investor vloží do našej firmy, zamieňame hlavne za šperky. Takže kým chceme rozvíjať sieť showroomov, tak my potrebujeme tam zariadiť ten showroom nejakým nábytkom v rámci corporate identity, máme na to nejaký design manuál a podobne, takže aby to v každej krajine vyzeralo rovnako. Čiže to je jedna časť, na čo sa použijú peniaze, a druhá časť, na čo sa použijú peniaze, je práve tovar, ktorý sa tam bude predávať. Čiže
týmto spôsobom sa my v tejto chvíli fokusujeme. Či do budúcna budeme alebo nebudeme nakupovať nehnuteľnosti do vlastníctva, že ten showroom bude náš, to uvidíme. Jedna z tých možností, na ktorú sme uvažovali, je ísť cestou McDonaldu, že danú nehnuteľnosť, kde sa prevádzkoval predaj tých hamburgerov, tak vlastnil v podstate majiteľ spoločnosti McDonald a urobil z toho franchízu, čiže niekto si kúpil ako keby licenciu a mohol tam predávať pod ich značkou tie hamburgery, ale vlastníkom nehnuteľnosti bol on. Je to jedna z možností, ktorou cestou sa budeme vyvíjať, ale nemáme tam urobenú ešte žiadnu kalkuláciu v rámci biznis plánu, že či to naozaj chceme alebo nechceme, toto uvidíme. Čiže preto v súčasnosti v našom portfóliu nenájdete nehnuteľnosti, lebo tá výhodnosť toho celého procesu tu zistíme, až keď tie showroomy budeme mať. Čiže naozaj, že zistíme, že dobrá lokalita, má to zmysel to dlhodobo vlastniť, alebo není to dobrá lokalita a zrušíme prenájom a pôjdeme o ulicu vedľa do iného biznis centra, alebo čo. Čiže túto skúsenosť my ešte musíme najprv získať a keď ju budeme mať, potom sa môžeme rozhodnúť, že či tie nehnuteľnosti chceme alebo nechceme vlastniť. Dobre, teraz mi to dáva zmysel. Keď sa pozrieme nie na aktíva takéhoto charakteru klasického, ako sú nehnuteľnosti, ale na aktíva z pohľadu tých vyťažených kameňov, tak tie v spoločnosti predpokladám sú. Áno, tam máme. Nechcem odhalovať úplne presné čísla, ale faktom je, že hodnota šperkov a drahokamov, ktoré vlastníme, je v 100% krytí investícií akcionárov. Čiže toľko, koľko nám zatiaľ investori dali, tak v takej hodnote máme tovar uložený v našich trezoroch. Dáva to význam, pretože buď máte kapitál, alebo máte nakúpené, predpokladám, že tie kamene. Áno. Respektíve tie kamene sú vyťažené za tie peniaze, ktoré ste mali. A samozrejme, že tým, že robíte aj nejaký konkrétny profit, tak dokážete pokryť náklady na chod spoločnosti a tým pádom toto, čo si povedal, dáva význam a tak to asi predpokladám, že kryjete tie zdroje investorom. Áno, tak je celý ten koncept nastavený, že my potrebujeme tie peniaze predovšetkým na výrobu šperkov. Tie kamene, ktoré si vyťažíme v Tanzánii a dovezeme sem, tam nie sú až také vysoké náklady, aj keď tam samozrejme tiež tie mzdy musíme zaplatiť, ale to gro nákladov je v podstate výroba toho šperkov v klenotníctvách, brúsenie, certifikácie a tak ďalej. A toto chceme, aby tí investori mali kryté svoje peniaze týmto tovarom. Keď sa naakumuluje dostatočné množstvo tovaru a nájdeme vhodnú lokalitu, kde chceme otvoriť ten showroom, tak to v podstate spojíme, že ten tovar, ktorý sme vyrobili, odniesie sa do toho showroomu a spustí sa normálne predaj. Z tohoto pohľadu mi dáva aj veľký význam, prečo ísť do tých akcií teraz v rámci spoločnosti, pretože to riziko je relatívne nízke a tá možnosť profitu, alebo tá možnosť toho budúceho profitu, keď budete kotovaní na tej varšavskej burze, je teda veľmi zaujímavá. Ja si myslím, že áno. Ak niekto uvažuje nad investíciou akokoľvek, tak vždy dáva do pomeru výnos versus riziko. Ja od nikoho nechcem, aby ku nám investoval všetky peniaze, ale myslím si, že takto dobre koncepčne a zabezpečenie postavený startup by mohol byť súčasťou portfólia každého investora. Dáva to význam. Každopádne pre slovenských investorov, ktorí si môžu získať viac informácií o tom, ako povedzme, že iní investori, pretože môžu sa s tebou porozprávať, alebo môžu získať tie informácie, môžu vycestovať do Tanzánie a získať si ten uhol pohľadu na to vlastne, čo sa tu v skutočnosti deje v tej spoločnosti a ako hovoríš, auditované účtovné uzavierky porozprávajú dosť o tom, keď niekto sa chce dozvedieť o vás nejaké informácie, získať teda, že čo je pravda a čo nie. Presne tak. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Za mňa to bola akože prínosná epizóda, ktorá teda odhalila ten insight, ktorý je asi najkľúčovejší v rámci spoločnosti a držím palce, nech to celé teda dobre dopadne. Ďakujem pekne, maj sa krásne. Dobre, a dovidenia. Dovidenia.